Red Bull popia. Ma non mi chiami in spostamento. Musí byť dobre teplo tam hore. Tlačí non-stop z hora. No, že ich to napadlo. A ešte si nám dá. On má asi silnejší prúd než hasiči. Ponožky nedal nič. Fú, ale veľké teplo sála. A už to padá. Som vedel, že to spadne. Teraz už to dajú za chvíľu. Idú hydrant otvoriť. Ale už teraz to nepôjde na bytovku aspoň, lebo nemá čo sloniť tým vodným, aby to šlo tam. No stromy. No stromy teraz budú tam. Vypli.
strašne pomalé. Budeme mať asi vysoký účet za vodu. Asi vysoký účet za vodu budeme mať. No radšej mať vysoký účet za vodu ako zhorený byt. Jediná robota, ktorú by som nechcel robiť, redaktor. Prečo? Ja by som nemal na to žalúdok. Pozerať sa na toto a pýtať sa ľudí. A za chvíľu spadne priečná stena ešte, z druhej strany. A potom už ma zachraňovať správne. To už nemusí robiť. To už teraz ako sa odklonila, tak už tam viacej ide oné, už to nemá takú. Ale skáj, z druhej strany to tlačí, ako pozerám. Minimálne kraja, ale skrie kraja. Z druhej strany? A tam kraja. Ale ešte z druhej strany, lebo tam sú natiahnuté hadice. Z druhého auta. Vidím, sú minimálne škrie. Celá místa čistý. Čistý salámista, ten požiarník. A tak vieš, že už ty nič neurobia, vieš? To už je v najvyššom štádiu. Tento to zabil, fakt. A tam dole už preparkujú auto. Čo? Tam dole už preparkujú auto. No, ja by som to robil hneď ako prvé. Za chvíľu spadne tá stena. Keď nespadne sama, zrútia ju oni.
Inaczej wolę do mnie. Tak, ale to musiałeś kiedy uhasia. Došla voda. Toto je podľa mňa nejaký začiatočník, tento požiarník. Tu už ja lepšie držím hlavičku. On má dobrý chlap. On toto má už teraz, už vyšlo. On ho sníma, on ide. Na jednu hlavičku. Thank you.